Chvíli by nás mali sledovať, myslím si, predovšetkým rodičia, pretože 27. apríla odštartuje v Košickej Tabačke trojdňový festival detskej knihy pod názvom Punktík. A ja som veľmi rada, že teda môžem v štúdiu privítať Katku Rybnickú, ktorá má na starosti, dá sa povedať, tú organizačnú časť, a Martina Farkašovského z Art Forum, ktorý je, teda, dá sa povedať, zodpovedný za tú literárnu časť. Dobre som to povedala? Nejak tak, no my to robíme spolu, vlastne ako také združenie sme si urobili, Forum 10, a vlastne robíme veci okolo nejakého umenia, ale hlavne literatúry, hej, čiže takto to zhruba nejak môže byť. Áno. Ako vznikla vôbec táto spolupráca? Prečo ste mali pocit, že by mal vzniknúť takýto festival? No, takýto festival detský knižný vlastne nie je. Existujú knižné festivaly, ktoré sú vlastne všeobecné, hej. A my sme sa o tom rozprávali s kolegami a zistili sme, že svojho času, keď sme my mali ešte menšie deti, tak neboli také krásne knihy a toľko detských, ako je ich teraz. Ale v tej záplave proste tých informácií a všetkého možného vlastne sme si povedali, že by bolo dobre vytiahnuť nejaké tie najkrajšie, alebo aj tie nové vydavateľstva, ktoré existujú, o ktorých ľudia ani nevedia. Tak to nejak to vzniklo. A nie je to inak taký paradox, lebo keď sme boli deti my, tak sme síce mali možno ten menší výber tých kníh, alebo sme o nich možno nemali toľko informácií, že čo všetko je na tom trhu, ale mám pocit, že sme čítali viac ako tie dnešné deti. No, tak zase my sme nemali tie technológie. Uh-huh. Možno keby sme mali tablety, mobily, tak sme tak je to narovnako. Povedzte mi teda, čo všetko sa bude odohrávať na tomto festivale? Na čo sa môžu tešiť návštevníci? Tak v podstate budú tam dve veľké časti. Jedna bude výtvarná časť a ďalšia bude literárna časť. Okrem autorských čítaní, kde sa predstavia spisovatelia, autori a ilustrátori rôznych kníh, budú aj tie výtvarné časti, napríklad ako výstava. Výstava ilustrátorov, výstava Danieli Olejníkovej, výstava Štúdia a Grafka, ktorí prídu až z Lvova, z Ukrajiny, a tiež výstava Miroslava Šaška, ktoré sme donesli knižku, to je Hong Kong. Môžete nám ich predstaviť, môžete nám ukázať? Takže v podstate akože nejaká takáto kniha, je to niečo na pomedzi encyklopédie a takej voľnejšej ilustrácie. A on v podstate vytvoril sériu kníh To je a stále vybral si iné mesto. A tá výstava, okrem toho, že zobrazuje tie ilustrácie, tak je interaktívna, ale takým skôr analogovým spôsobom. A to znamená, že sú tam také kartonové exponáty, ktoré si deti môžu ochytať, sú to ako nejaké rozcestníky, značky a tak ďalej, že sa môžu s tým hrať. Ďalšou časťou je trh vydavateľov, za ktorý sú v podstate nejak viac zodpovední ľudia, ktorí robia dlhšie s knihami, ako možno ja. Takže o tejto časti už môže niečo porozprávať Martin? No tak ono, vlastne predávame knihy 25 rokov, čiže to je proste naozaj tých kníh je veľmi veľa. A my vlastne chceme pomôcť tým rodičom si vedieť vybrať, že tam nebudú všetci vydavatelia detskej literatúry a knihy. Je to naozaj síce subjektívny, ale podľa mňa veľmi starostlivý a dobrý výber. Áno, to znamená, že treba zdôrazniť, toto podujatie je pre celú rodinu, pre všetkých členov, to znamená, že aj detičky sa tam nejakým spôsobom vyžijú, ale rodičia sa tam takisto nudiť nebudú. Preto sú tam tie workshopy, napríklad Helmut Bistika, vynikajúci výtvarník, ktorý s deťmi sa bude vyslovene, že šaliť, to on je na to výborný. Viacerí, no musíme to nechať tak, aby bolo aj prekvapenie, že proste bude to naozaj, že celý deň bude tam diskusia s napríklad s odborníkmi. Na to čítanie, ako s odborníkmi, ako či už je to logopedička, či už je to pani učiteľka, či je to autorka kníh a matka. A že z každej strany vlastne to bude jediná, ako tak v úvodzovkách, jediná časť toho festivalu, ktorá je výlučne určená rodičom. A je to vlastne taká odborná beseda o tom, že ako čítať s deťmi, prečo čítať s deťmi, že aká kniha sa kedy hodí, lebo je dôležitý ten výber tej literatúry práve. A že v ktorom veku napríklad je najlepšia nejaká kniha a že prečo napríklad to dieťa nechce čítať a tak ďalej, že ako pracovať s tými deťmi. A
Okrem toho, tak to som vlastne chcela povedať, že my nechceme pristupovať k tej ako literatúre a k tomu festivalu, takže my tam chceme nútiť tie deti, aby čítali. Ale práve preto sme zvolili taký formát festivalu, ktorý je plný workshopov a tak ďalej, že tá literatúra sa presúva aj napríklad do pohybových workshopov. Že nie sú to len akože autorské čítanie a stretnutia sa s autormi, ale je to aj o tom pohybe, o tancovaní, o maľovaní. A že o tom kontakte v podstate. To ešte vlastne každý deň bude jedno divadelné predstavenie a na záver bude koncert, ktorý je vlastne pre toho detského poslucháča. Ja ešte by som chcel povedať, lebo vlastne prečo to celé je a prečo si myslíme, že je dobré, aby rodičia si s deťmi čítali a deti same čítali. A na to máme, ak máte záujem, na Facebooku nášho punktíku. Rozhovor s pani Ľudmilou Hrdinákovou a to fakt stojí za to prečítať. Je to presne o tom, prečo je dôležité, aby deti čítali. Prečo im radšej namiesto toho tabletu dať do ruky knihy. Pomáha to kritickému mysleniu. Vedia sa oveľa lepšie sústrediť, zahlbiť a je to proste relax. Tam je to celé napísané, že prečo. Áno, myslím si, že dnes majú rodičia trošku predsa len problém tie deti presvedčiť, aby čítali. Nie je všetko samozrejme len o Harry Potterovi, ale celkovo možno je ten problém aj na tých základných školách, keď deti nútia doslova čítať hej, možno tú povinnú literatúru a tým pádom tam vzniká taká nechuť, ale tiež si myslím, že ak teda v tom ranom detstve deti majú také tie návyky a naučia sa čítať tie knihy a vzbudzuje to teda ich záujem, tak je to naozaj len pre dobro veci. Povedzte mi ešte, akým ročníkom alebo akým vekovým kategóriám je tento festival detskej knihy určený? Môžu tam prísť naozaj, ja neviem, detičky od predškolského veku alebo ako to tam máte nejakým spôsobom rozdelené? Myslím, že určite môžu. Ono je to určite ten prvý stupeň základnej školy. Puberťáci vieme, akí sú, no tak tí tam asi ťažko budú na tých workshopoch si kresliť, akože je možné, že áno, ale ono je to skôr ten prvý stupeň do tých, čo ja viem, 13 rokov. Ja si myslím, že úplne každého by to malo zaujať. Ako môžu ísť aj mladšie deti, ale sami vieme, že neobsiahnu ten program tak, lebo proste nevydržia až tak veľa, ale zase určite si tam ten rodič vie niečo vybrať, nejakú aktivitu a vie prísť aj s menším dieťaťom. Takže naozaj zabaví sa celá rodina. Myslím si, že pekný, príjemný rodinný program, ktorý štartuje, ako sme už teda povedali, 27. a bude sa konať v Košickej Tabačke. Takže všetci ste srdečne pozvaní a vítaní a vám teda ďakujem za rozhovor a za návštevu. Všetko dobre. Ďakujem pekne a pozývame.